Vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Ak nás pozeráte v premiére, práve nastal štedrý večer, mesto spí a opäť raz prišli Vianoce. Oni v podstate prichádzajú stále. Je skoro jedno, v akej dobe žijeme, čím sa zabávame, čo nás trápi. Na štedrý večer sa to všetko vypne a stíchne. Aj Šulko, aj tvoj pladžajn teraz trošku tak stíchol do tej štedrovečernej atmosféry. To som sa chcel spýtať. Pozdravil vás? Pozdravil. Aj navodil takú tú atmosféru štedrovečernú? Lebo pred chvíľkou tu bol ešte veľký krik, že tu je bordel a ľudia tu robia bordel, ale naozaj táto atmosféra štedrovečerná, radosná nie je strojená, pretože my po 3 rokoch opäť testujeme na štedrý večer 3 štvorkolky, aj keď odvtedy sa tá doba trošku pohla. Že? Vašo, vítaj. Čaute. No ono zásadne sa pohla doba. Tie štedré večere vo videách som zvykol robiť sám, tak som si nejak putoval a potom ďalší králi sa ku mne pridali a ideme do pomyselného Betlehema. Prišiel Šulko a teraz sme zobrali aj Vaša, takže konečne má kto šoférovať a nie je zázračný a šoférujem všetky štvorkolky. Tak, ale hlavne som myslel týmto, že kým predtým štvorkolky boli čisto benzínové, dízlové, tak teraz sme sa trošku posunuli smerom k tomu viac eku a ten plug-in hybrid je, dá sa povedať, už možno nie štandardom, ale takou normálnou voľbou. No, plug-in hybrid sa stáva ešte univerzálnejším autom, než bolo a je už použiteľný aj v meste. Tak, a kým tie plug-in hybridné systémy v každom z týchto plug-in hybridov máme úplne že rôzne, k tomu sa dostaneme, tak jedna vec ich všetky spája. Ako by toho pneuservisy nemali pred Vianocami vyše hlavy, prišli sme do Bartošovej lehôdky s 3 pluginmi, ktoré bolo treba vyzuť z rôznorodých zimných pneumatík a obuť na rovnaké 19-palcové pneumatiky Goodyear. Áno, garantom tohto testu a našej vianočnej výpravy sa stali pneumatiky Goodyear Ultra Grip Performance Plus XL. Vďaka Goodyearu budú mať všetky 3 pluginy zaručený rovnako dobrý kontakt s podkladom. Pred 3 rokmi sa mi splnil veľký testovací sen porovnať štvorkolky v SUVčkách na rovnakých pneumatikách. Akurát s jednotením pneumatik sme prišli na to, že rozdiely nie sú veľké, štvorkolky sú už vycipkané na takú dokonalosť, elektronika parádna, lebo aj koncepčne si boli blízke. A hoci tu je spoločným menovateľom plug-in štvorkolka, tak už aj technicky je to iné, očakávame väčšie rozdiely. Áno, plug-in znamená spalovací motor, elektromotor a možnosť nabíjania z externého zdroja, ale pod rovnakými karosériami sa môže skrývať rozdielna technika. Kým ty a ja máme 2 elektromotory a žiadnu mechanickú väzbu medzi nápravami, Šulko ostáva pri tradičnej technike, 1 elektromotor a kardan dozadu. Vaše, to sme dopadli. Ty máš Francúza, moja Rauka je bez kardanu a Šulko dostal všetko zase. Myslíš? Z testovania vieme, že tie plug-in hybridné štvorkolky sa správajú rôzne práve preto, že sú takto postavené. A ja si myslím, že to vzniklo tak. Chceme spraviť plug-in, zoberieme klasické SUVčko, dáme mu baterku a ideme mu dať elektromotor. Kam ho dáme? No dáme ho dozadu a 2 muchy jednou ránou máme aj plug-in, aj štvorkolku. A to vyladenie práve ako spolupracujú nápravy, bolo vždy také trošku rôzne. Ale kým sa dostaneme možno do terénu, kde sa to viac ukáže, tak poďme najprv do toho prostredia, kde tie štvorkolky budú pracovať najviac paradoxne. Áno, štvorkolky týchto 3 pluginov musíme začať testovať v meste a na asfalte, lebo jednou z funkcií tohto pohonu všetkých kolies je mestská jazda na elektriku. Kým klasická štvorkolka znamenala v meste záťaž, táto by mala byť benefitom. V ideálnom svete sa budú takéto SUV v noci nabíjať, aby boli ráno vykúrené. My sme ich nabili večer, do rána pekne vychladli a pod bodom mrazu sme im vynulovali palubné počítače a zapli EV režimy. Teda ako kto. Síce ide, ale furt hučí motor. To robí aj mne, mám elektrik a hučí motor, on sa asi chvíľku zohrieva. Tak pri -2, chlapi, Rauka stále ticho. Celkový priemer mám znulovaný, takže čo, vyrážame? Skúsme tam tie EVčka dať, no. Dobre, vyrážame, máme EVčka, pravidlá sú také, je zima, vyhrievanie sedadiel, 1. úroveň, 22 stupňov na klimatizácii a kto má a chce riskovať, tak aj vyhrievanie volantu.
Jedine Rauka vyrazila bez toho, aby naštartovala spaľovací motor a aj elektrický dojazd indikovala najdlhší. Vašo, to ma zaujíma, koľko má 3008 dojazd, lebo keď sme ju večer nabili, mala 32. V tejto chvíli mám presne 28. Dobre, mne optimisticky Rauka píše 72 dojazd a Šuli, ty si ako na tom? Prepočítam. Dobre, ja som 97%, dojazd 53 km. Papierovo by mala mať najelektrickejšiu štvorkolku Toyota, lebo má batériu s najväčšou kapacitou až 18,1 kWh. Samozrejme sa dlhšie nabíja než konkurenti, ale to vám je v noci na domácom wallboxe jedno. Tucson vozí 13,8 kWh batériu a Peugeot ponúka 13,2 kWh. A s tým súvisia aj teoretické dojazdy. Akurát nás interesujú tie praktické a najmä spotreba v kritickom bode po 7 km pri šelke. Tu mala Rauka čistú elektrickú spotrebu 32 kWh na 100 km. No, Peugeot si trošku pomohol aj spaľovacím motorom. V tejto chvíli mám 32 kWh spotrebu, ale k tomu aj 3,1 litra benzínu. No a ja som sa zatiaľ stále nedostal k elektrickej spotrebe, motor mi stále ide, takže mám 6,5 litra na 100 km a neviem koľko elektrickej spotreby, ale dojazd 50 a energii v baterke 93%. Aj v tomto teste Rauka potvrdila, že je pluginom, ktorý sa oplatí nabíjať a dáva celkom zaujímavý elektrický dojazd a hlavne čisto elektrický. Ten teoreticky by mal byť podľa normy VLTP 75 km. Peugeot udáva 58, ale na túto hodnotu to dnes nevyzerá, možno tak v lete. Hyundai Tucson má v papieroch 62 km, avšak to si v tomto chladnom období neoveríme, lebo Šulko čakal na čistý elektrický režim veľmi dlho. Takže po 22 km mi nabehol symbol EV a išiel som čisto elektrickú jazdu, ale v zápätí sa opäť pridal spaľovací motor, takže koľko máme? Minus 2 stupne a za týchto okolností jednoducho asi nie som schopný súťažiť s chlapcami v tejto disciplíne. S Hyundaiom Tucson plug-in hybrid. Žiadna eko jazda. Musia byť eko podmienky, no. A tie by mohli nastať pri rannom štartovaní priamo z wallboxov a s predhriatým autom. V každom prípade víťazom na našom tradičnom testovacom okruhu v meste bola Rauka, lebo jej v cieli ostávalo ešte 41 km do jazdu, ale čisté elektrické konto si úplne neudržala. V stúpaní do Radvane na chvíľku pustila spaľovací motor. Peugeot využíval benzín častejšie a ostali mu 2 km elektrického dojazdu. Tucson jazdil na elektriku najmenej, teraz skoro vôbec, ale ostalo mu ešte 35 km dojazdu. Lenže mal popri elektrike spotrebu 3,6 litra benzínu na 100 km. Peugeot mal spotrebu benzínu 0,7 na 100. Ako je asi najvyšší čas opustiť mesto a zbaviť sa najodpornejšej veci na pluginoch, vyhodnocovania spotreby. Niekedy mi príde, že tieto autá boli vymyslené na to, aby nebolo jasné, akú majú spotrebu. Ale samozrejme k nejakému záveru sme prišli. Chlapci, konečne ideme dať zabrať štvorkolkám. Máme za sebou ranných 50 km. No a Rauka grandiózne 26,6 kWh na 100 km. Ešte mám 8 km akoby elektrický dojazd po 50 km. No a tak pár razy škrtla benzínom, ale nevedel som to tu vyhodnotiť, ale to boli fakt škrty, takže ja sa mám veľmi dobre. No, ja chlapci už nemám žiadnu elektriku a po tých 50 km mám 3,3 litra na 100 km a 26 kWh spotreby elektriky. Tak sme na tom veľmi podobne, Vašo, pretože mne tiež teraz skočilo 3,3 litra spotrebu. Nesiem si ešte 15-kilometrový elektrický dojazd, 43% baterky a keď som to tu na bráne prepočítal, tak z toho vyplýva, že 3,3 litra benzínu na 100 km je priemerka a podľa percent baterky 15,5 kWh na 100 km elektrická spotreba. Táto trojica so spoločným výkonom 870 koní nám predviedla, že aj vďaka hybridnej štvorkolke vie v meste jazdiť s veľmi slušnou, aj keď ťažko identifikovateľnou spotrebou. Najmä ak bude majiteľ využívať nabíjanie v garáži dlhšie, než je prvý nadšenecký týždeň. Čiže táto štvorkolka nie je v meste na príťaž, skôr naopak.
Teraz však musia autá podkuté pneumatikami Goodyear ukázať, ako zvládnu zrýchlenie na snehu z miesta. Máme pripravený štartovací box s ujazdeným snehom a potom nás čaká dlhá rovina. Ideme skúsiť, ako to zvládnu supervýkonné plug-in hybridy z 0 na 100 na snehu. Tak Vašo, ak si pripravený, môžeš pomaličky štartovať. Ja to odštartujem. 3, 2, 1, štart! Vo vopred ujazdenej koľaji odštartoval prvý Hyundai Tucson. Paradoxne, lepšie zrýchlenie dosiahol v športe ako v snežnom režime. V športe súčasne zabrali obe nápravy a elektronika nešpekulovala. Tucson dosiahol stovku za 9,1 sekundy. To bolo o 7 sekúnd lepšie než v režime snov. 3, 2, 1, štart! Väčšie tam boli také prekozy. Ravka aj v najrýchlejšom pokuse udrela výrazne na prednú nápravu. Zádok ju len tak doťukával. Najplynulejší záber a najlepší čas dosiahla v režime Eco 9,96. Najpomalší čas Ravky v režime Trail bol iba o pol sekundy horší. 3, 2, 1, štart! A toto je kráľ snežných šprintov. Peugeot pokoril stovku za 7,8 sekundy v režime 4WD. Eco bolo podľa očakávania najpomalšie, ale stále rýchlejšie ako najlepšie časy konkurentov. Pre výpočet pomerného zhoršenia na snehu sme si odmerali aj zrýchlenie na asfalte. Peugeot to dal za menej ako 6 sekúnd a aj na asfalte konkurentom ušiel. Akurát najmenší rozdiel medzi asfaltom a snehom mal Tucson. Tak a je to jasné. Prvý Peugeot, druhý Hyundai a tretia najťažšia Toyota. Na rovine. A ako to bude v zákrute, to už zistí iný macher. Toto by som nazval oxymoron, že vraj macher ide skúšať zákrutu, že bude za volantom a macher stojí tu. Sme v zákrute, ktorá preverí, ako dokáže štvorkolka zatáčať do kopca, akú má trakciu, ale zároveň ako aj pomôže tomu zatočeniu. Šulko je teda za volantom, hneď ako odštartuje, zopne sa telemetria na Race Logicu, vojde do zákruty, v jej strede, v strede toho stúpania máme nejaký split, to znamená, je tu po slovensky povedané medzičas. Ďalší máme na výjazde zo zákruty a potom cieľová bránka je až tam hore pri tom strome. To znamená, aby sme vedeli, ako tá štvorkolka to dokáže rozhýbať po zásahu ESPčka. Čiže budeme sledovať viac vecí. Povrch máme konzistentný, zábava s plug-in hybridmi asi nebude a prevýšenie v tej zákrute jednoznačné. Pozrite, kde je tento kužel a kde je tento kužel. To znamená, prevýšenie viac ako Sensei. A to už teda je výška poriadna, však? Takže môžeme ísť na to. Šulko řádil s každým pluginom a hľadal najlepší režim, čas aj zábavu. Čo sa mu teraz s Peugeotom čiastočne podarilo. Peugeotík trošku hodil zadkom. Stalo sa tak v režime šport a s vypnutou trakčnou kontrolou. 9,0 s fun efektom. Ale všetky pokusy boli v 0,3 sekundy. Peugeot 3008 jazdil veľmi konzistentne a jeho reakcie sa dali predvídať. A pozrite, ako si pomáhal pri brzďovaní jednotlivých kolies. Zadok hnal, predok brzdil, ale vo finále to bola najrýchlejšia kombinácia. A toto je Ravka, ktorá išla pri najrýchlejšom prejazde nenápadne, rýchlo a iba 0,2 sekundy za Peugeotom, čiže 9,24. Ale medzi jednotlivými pokusmi mala obrovské aj niekoľko sekundové rozdiely. Tak 9,2! To by som nebol povedal, lebo som držal celý boží čas podlahu. Šulko radí nechať režim šport, ale s trakčnou kontrolou. Bez nej bol čas zlý, predok hrabal a zadok pomáhal málo. Aj neskôr v teréne sa nám osvedčilo mať trakčnú kontrolu zapnutú. V tejto časti bola Ravka veľmi konzistentná a potom začala dobre zrýchľovať, ale úvod jej nešiel.
Tucson aj v najrýchlejšom prejazde nabehol ako veľká voda, potom to celé zabrzdil a následne doháňal. No dobre, tak som zlepšil o 1/100, 9,8. Áno, skončil ako tretí v rámci 1 sekundy s časom 9,74. Mal však o trošku menší rozptyl časov ako Rauka. Peugeot zvíťazil s prehľadom a konzistentne. A skôr ako dá Šulko prvé dojmy, ešte trochu telemetrie. Najlepšie štarty mal Peugeot a Hyundai. Rauka im to vrátila v strednej časti zákruty, kde práve Tucson doplatil na prílišné ubratie a nedotáčavý zásah systému. Rauka získala rozhodujúci čas na Hyundai v záverečnom výjazde. A v cieli mala aj najvyššiu maximálku 55,9 km za hodinu. Všetky tri autá sa vmestili medzi 9. a 10. sekundu. Počítač zo všetkých pokusov a záznamov GPS vyskladal teoreticky dosiahnuteľný čas 8,45. A ako to videl Macher svojimi senzormi? Najrýchlejší prejazd aj pocitovo, aj časovo jednoznačne Peugeot. Za ním druhá Toyota, síce tak mnohouholníkovo s použitím všetkých asistenčných systémov, ale druhá. A posledný Tucson, aj možno také najväčšie sklamanie, čakal som, že to bude väčšia zábava práve s Tucsonom. No a extra bod za fun faktor Peugeot. Po zákrute a pevných štartoch nadišiel čas porovnať pohony v skúške, ktorá zahrňa štart na asymetrickom podklade, slalom, brzdenie a zmeny smeru. Tak idem na to. 3, 2, 1, štart. Hyundai odštartoval s jednou stranou auta na asfalte a druhou na snehu bravúrne a systémový výkon 195 kW vynikol. Elektronika však v slalome trochu hamovala. Aspoň som potom pri zhustených oblúkoch na konci nechytal paniku. Veľmi bezpečné zatáčanie. Najlacnejšie a najľahšie auto testu sa veľmi presvedčivo a ľahko zvládalo. Ženy by asi takéto ochočené kone pod kapotou potešili. Bolo to také lahodné a pritom čas celkom fajn. Hyundai stanovil štandard. Dobre, zaznamenávam na kameru 30,3. A dobre sa mi šlo s Hyundai, musím povedať. Pekne to poslúchalo. ESP Šport. 3, 2, 1, štart. Rauka zapriahla najobjemnejší 2,5 litrový benzíňák testu s najsilnejším predným elektromotorom, ale najslabším elektromotorčekom vzadu do celkovo najviac 225 systémových kW testu. To už ako sa zemeguľa točí, keď Rauky majú cez 300 koní. Ale aj najvýkonnejšie auto s najväčšou baterkou a najvyššou hmotnosťou treba krotiť. A počúvajte, za kým nasadením to Japonka robí. No už myslel som, že s tým brzdením to bude horší čas. 31,7. Ako parciálne bola rýchla, kedy to explodovalo, a potom to presne ako Land Cruiser. Ale strašne vidno, ako majú tie autá grip tými gumami zjednotený. Dobre, takže 3, 2, 1, štart. Peugeot s turbovou 1.6 a dvomi elektromotormi vykazuje systémových 300 koní, čiže 220 kW a predstavuje veľmi pôsobivo ovládateľné auto. Na rozdiel od konkurentov pre zatočenie v rýchlosti jemne šuchne zadkom. Toto brzdenie a zatáčanie v zhustenom slalome bola paráda. Veľká škoda, že záverečnú pasáž elektronika zabrzdila úplne. Nebol fun, ale na druhej strane, keď som prišiel do cieľa, bol čas. Ale práve tu som chcel, aby to hodilo zadkom. $30,3. Z doterajšieho testovania nám je nad zapadajúce slnko jasnejšie, že mašiny s týmto výkonom a hmotnosťou potrebujú prvotriedne pneumatiky na sneh aj diaľnicu. Áno, je pravda, že na diaľnici ide do vysokých rýchlostí iba Peugeot s maximálkou 240. Toyota môže ísť 180 a Tucson 191. Tiež sa raz ukázalo, že ak zjednotíte na autách pneumatiky, rozdiely budú elektronicky merateľné, ale neveľké. Peugeot potvrdil číselné víťazstvá najmenším rozptylom hodnôt medzi jednotlivými pokusmi jednotlivých disciplín. Je to jasné.
Auto, z ktorého som mal akoby najšportovejší pocit, bolo najrýchlejšie, ale iba o málo, pretože Hyundai mal perfektný štart, na tom povrchu asfalt a sneh. V slalome bol najrýchlejší Peugeot a aj tú záverečnú otočku, napriek tomu, že až také fany to nebolo, tak dal najrýchlejšie. Ravka ťahala za kratší koniec. Cítil som rovnaký grip pneumatík, to bolo jasné, ale Ravka to veľa kontrolovala, veľa vymýšľala, premýšľala. Takže takto to dopadlo na letisku. Ale budete chodiť na letisko? Jaj, plug-in hybridy, to treba. Diesel riadný s hydraulikou, štvorkolku, uzávierku. Tak som Bratislavákom vypluhoval, keď sú na chate s takými motormi. Toto potom stiahnem dolu radlicou, lebo ešte aj na tomto by sa mohlo zapadnúť. Ale pozerám, že mistr na práce s pluhem. Závidíš. Takto urobili sme si ďalšie testovacie centrum. Prišli sme na chatu. Tak, vlastne, vybili ste si baterku v meste, ekologicky, potom ste sa predbiehali na diaľnici a teraz prichádzate na chatu, na výpravu, pardon, do temných hvozdov stredného Slovenska. Hvozdy sú čo? To také tmavé lesy. Fakt? Hej. Tak to prvýkrát počujem. Pravidlo bolo jasné na začiatku testu. Doplná benzín, doplná baterky a odtedy netankujeme. A uvidíme, ako to dopadne. No neviem, Vašo by mohol vedieť odhadnúť však, koľko máme zásob. Na letisku excelovalo moje auto, tak není dôvod, aby to nezvládlo ani tu. Možno, že je tá Toyota môj odhad, ale Hyundai, akože Hyundai nie, to akože nie. To je, počkaj, pánko sa ráno zobudil na chate a teraz už ide mudrovať, že ako čo. Ja mám na ňu pripravené. Hej. Ale chcel si vedieť, koľko má benzínu. V podstate skoro všetci doplnky, dá sa povedať, že iba trochu sa minulo. Ale otázka bola, že v akom poradí pôjdeme. Podľa mňa, no kto prišiel prvý po diaľnici, nie? Tak ide prvý do hvozdu. No tak jasné, ja som sa snažil viesť tou Toyotou. No ale nebol si najrýchlejší na letisku. No nebol som, takže počkaj, aha, už mi došlo. Peugeot. Peugeot, ideš. Tak Peugeot nám bude robiť cestu. Nech sa páči, nech sa páči. Poď na to. Mám odložiť kľúče od Valtteri? Zahoď. No, ako keď Fíni pijú, že vraj otvoria fľašku a zahodia vrchnáčik, aby sa dopilo do dna. Takto, no, čaká nás podľa traktora veľmi ťažký povrch, lebo oteplilo sa. Sneh je úplne taký, že by si ho ubil ako betón a šmíka to na tom, takže uvidíme. Dobre, poďme na to. Vypluhovaná cesta čoskoro skončila a tak sme zaborili nosy do panenského snehu. Francúz ho rozhraňal s istotou cestára spod Mont Blancu. Iba že by nie. No, chlapci, skôr, než by řekl Švec, tak ideme prvé cúvanie. No, cúvni mi. Musím ísť asi s väčšou kinetickou energiou. No dobre, vyskúšam sa rozbehnúť. Tak asi budeme naberať väčšiu kinetickú energiu. Teraz je preferencia zadku kontraproduktívna v rozjazde. No poď. Poď. Už som myslel, že to máš. Ty a ja úplne, keby nebol ubral v tom jednom momente, teda asi Peugeot, už chlap je zvyknutý na Nivu. No to ti poviem. A odtiaľto by sa malo dať rozbehnúť dla mojego. A teraz ti poviem takú čarovnú formulku. Pamätáš, keď sme Nivy testovali, keď zaradíš Dčko, tak ti to poviem. Len uvažujem, či si ja nevypnem proti prekles náhodou, lebo nejak ti ma to človeče zastavuje. Čo si myslíte? Vypni a potom ti poviem čarovnú formulku. No dobre, ideme na to. Poď! Slovenče, zmizol mi? Som tam, idete.
Teraz Japonec strečkuje. Už ma začalo do toho vnútra brať a tam je hlboký sneh trošku, ale myslím, že na druhý krát to dám, keďže mi Vašo urobil cestu. No hýbaj! Vidím vás, idem, takže asi ste prešli. Áno, len som nekomunikoval v najhoršom momente. Dobre, teraz už to je parádna diaľnica. Toto bol prvý bod, kde to zvykne viaznuť. Počkáme Šulka asi, čo? Hej. Chlapci, nemusíte vypýtať motory na mňa čakanie. Vozidlo na hrote sme zatiaľ nemenili. Snehu akoby ubudlo a napriek tomu, že 3008 pôsobí najmenej terénne, napredovala so suverénnosťou Vašovej Nivy. Do rávky sme vkladali najväčšie nádeje a spoliehali sa na ňu ako turista na roľničku. Tu som sa zatiaľ pohodlne viezol. Kacúre idú! Ako nič! Mimochodom, Sensei chcel od nás vymámiť objemy nádrží, takže najmenšiu nádrž má Šulo, 42 litrov, ja som o liter lepšie na tom, 43, a pán vedúci má najviac benzínu so sebou, 55 litrov. Hej, ale zatiaľ aj najvyššiu spotrebu teraz v teréne, ale ty kokos, ledva viem, neviem Francúza dobehnúť, Zdravko, aba už to ide. Dobre, zatiaľ som prekvapený, ako tie pluginy idú. Prekvapenie čoskoro vyprchalo. Sneh zhrubol a Peugeot napriek papierovej najväčšej svetlej výške 219 mm začal na plazenie používať brucho. Rávka v tomto ohľade pôsobila najpresvedčivejšie. 190 mm, ale japonských, aj s rezervou. Tucson so 170 mm mal byť na tom najhoršie, ale nebol. Zhodli sme sa, že aj po výmene najviac šúchal Peugeot. Vašo, a toto je tá povestná zákruta, táto pravá. Poď. Ja som legenda. Poď. Há, som tam. Kurva, ja. Ale mne to prestalo, no ale počkaj, no však mám trail, no dobre, tak cuvnime trošku, nech sa nezahákneme hneď. Kokos, tento tu vyoral. No. Vašo mi zlú stopu urobil a pozeraj, pridám a ona teraz začne hrabať a už to pôjde. Terénny favorit testu trošku zadrháva. Dobre, prešiel som, hýbaj Šulo. Tak, skúsime z ľahúčka a potom momentum. Trošku idem radšej vonku. Poznám ten vnútorný okraj. Chlapi, asi zmením režim. Senseia na rávke evidentne niečo tlačilo. Zmenil si režim a pre istotu si ešte vyžiadal aj zmenu pozície, lebo Vašomu to s Francúzom údajne príliš rozrýval. Časom zistí, že ani jeden z týchto faktorov mu problémy nevyrieši. Ale predpovedá, že v najbližšom úseku sa aj tak nič diať nebude. Tu sa nič nebude diať. A potom Toyota Hold My Beer. Vidíš, ako sa ide prvému? Pozeraj na to. Tak ale sa vzoprela. To je treba len bomby dať. A kde je Frenchman? Počkaj, Frenchman ide grandiózne, čo? Pozri sa na ňo. Ty vole, to je rýchlosť. Zatiaľ vyzeralo všetko ľahko, vzhľadom na predchádzajúce skúsenosti. Neviem, ako by to Indiáni nazvali, ale chlapci, prišli sme na veľmi významné miesto pre plug-in hybridy, lebo
Tu nám Jeep Compass trošku skolaboval a museli sme ho oživovať, ale napokon sme oživili. Tu bola zákruta, ktorá nás tiež vytrápila, nie, Šulko? Vieš čo, nakoniec si pamätám, že sme ňou aj možno celkom pekne prešli, ale tu sme stáli a maturovali, lebo bolo treba zjednať nejakú vôľu ísť ďalej. No dobre, ja mám vôľu, ináč myslel som, že tu bude viac snehu, takže ja len takto akože grandiózne si prejdem zákrutou. Nie je tu veľa snehu, chlapci, takže nič sa až také nebude diať. Hoci, ako vieš, ja by som mal mať najväčší výkon, mám 3 motory, len ten zadný má 40 kW, no kým to prejde. Ja som si to chcel trošku sťažiť, ale som si to aj sťažil. Ja prosím pekne páni, som vyznávateľom tradičnej štvorkolky. Vieš, tuto máš elektromotor s elektromotorom, dokonca ty máš 3 motory. Nie, ja mám normálne kardan a tam sa mi to delí na medzináprave asi 50/50. Motorík 132 kW, elektromotorík 67, dokopy 195, nech sa páči. No dobre, tak keď máš kardan vo svojom aute, tak skúsme sa vymeniť, ja sa ti tuto odstúpim a ty pôjdeš s kardanom dopredu. Veľmi sa teším, pretože to poznám a toto je najhorší úsek. Skúsme. No pekne si sa tam usadil, skúsime. Mal som ten taký pocit v bruchu, že to sadlo. Ďakujem za umytie čelného skla. A teraz čo, chlapi, skúsim pokračovať dopredu. No choď, Jožo, choď, dobre. Ale teraz Rávka sa mi páči, ako pracuje, aj keď cítim pulzovanie, ale myslím, že parádne. Opla. A skús s Francúzom trošku vľavo prejsť. Vašo, prejdi s Francúzom doľava. Dobre, super to ide. Poďte, ja by som jedine chcel od Hyundai, aby za každých okolností dával tam toho plynu, preklzu, trošku to niekedy dusí, ináč super. Tu si pamätám, že sú také nepríjemné kríženia. Ale snehu tu nie je veľa, takže nemusím ísť tak rýchlo, aby som niečo nechytil. Žulko, ty si sa rozbehol, ako keby si sa bál toho snehu. Skúsim to prejsť aj na druhú stranu. Pozri, ja si to úplne takto krásne vychutnávam s Rávečkou. Krásne idem. Dobre, mňa až teraz odľahlo, predsa len som musel držať. Ale tak to nie je málo snehu, chlapci. Tešíme sa na druhú stranu, no Vašo, hýbaj hore. Na severe je vždy viac snehu. Aj bolo. Smerom dolu však sneh autá lahodne brzdil a mäkko tlmil nerovnosti. Vôbec prvýkrát sa nám podarilo v zime cestu 3. triedy zdolať s bežnými autami celú. Napriek klesaniu severná strana sem tam poodhalila zuby. Mali sme natočené, bolo sa už treba iba vrátiť. Na otázku, či tou istou cestou alebo cez Donovali, som do vysielačky odpovedal: ak už nechceme natáčať, tak cez Donovali. Bolo presne 12:59. No toto je Achillová päta plug-in hybridov. Kamene môžu byť skryté. To, že sa akože spraví defekt. Skryté kamene nie sú Achillová päta, ale to, že ich nevieš riešiť, no, keď dostaneš defekt. Nemáš rezervu. A mysleli sme si, že dobré auto je bez rezervy, ale sme v snehu. A je bez rezervy. A ako sa nám to trošku teraz... Kika chcela ísť na nechty o 6:00. Tak poďme rýchlo. Pred chvíľou som jej volal, no problém, natočené. Prdele, no. Tu je ťažký oriešok. Na margo otázky, či sme toto náhodou nemali v scenári, ponúkam túto vysielačkovú komunikáciu. Nič, počúvaj, akože to vyzerá tak, že ak nebude padnutý strom,
prejdeme na Liptov, môžeme niečo skonštatovať. Ak sa niečo posere, tak to nahráme. Kľudne sa prevezme na druhú stranu, lebo nemá to zmysel ako špeciálne dramatizovať. Ešte pozri to na radečie, keď to robíme. Papiaľ, toto sa mi snívalo, normálne toto je... Nie. Tire Mobility Kit. Tire Mobility Kit, to je ono, to chceme, nie? Tak to asi nie. Ale že by zdvihák nebol? Nie, nebýva zdvihák. Nie, Na čo? keď máš áno. No tak ale keď potrebuješ si odviesť gumu do servisu. To neriešia, oni asistenčku si zavolajú. Presne tak, asistenční služba, kamaráde. Hej, tak zavolaj sem teraz asistenčnú službu. Voláme. Kde si? Máme, na každú stranu máme jedno záložné vozidlo. Zatiaľ. Naše úvahy prerušil zvuk prichádzajúceho gázu, ktorému sme museli uvoľniť cestu. Pánko pozrel na značky a iba sa usmial. Mal pre nás aj prekvapivý výsledok pozorovania. Ale tie gumy do žubete riadne napískala. To je ich škoda. Na to sme ich kúpili, no. Aj Vašov disk na rovnakom mieste občiahol. Tak akože je to kozmetika, ono to asi nepustí. Tak toto není kozmetika. Akože... To je hliník sa odsťahoval do Humpolce, kamarát. 13:49. 50 minút. To oznáme. Ešte sme skúsili zabojovať vo vopred prehratom zápase. To je ako absolútne fail, že sa nevozia rezervy. Ty, ale akože máme celkom aj slušnú onu. Vieš, nemáme také nízke profily. Tak, To bola skala, Šulo, bola skala, vieš. Bola skrytá skala, ktorá zdramatizovala... Niekto dostane 3 gudíry, no. Po finálnom knockoute sme ranený Tucson odstavili na kraji cesty. Aj keď s horkou príchuťou, humor nás našťastie neopúšťal. Prvý odpadnutý, to je jak ona. Pevnosť Bojard. Že pevnosť Bojard, ty kokos! Dobre, počet aut nám limitne blíži. Ešte máme dve. Aj traktor. Ani Panna Mária s Ježiškom nemali ľahkú cestu do Betlehema. Čulko, vítam ťa na palube. Na palube, tak ty si slepý medzi... jednooký medzi slepými kráľom. Dobre, tak ja sa vyzliekam. Dúfam, že... A ja? Je to... Nie. Dvaja vyzlečení chlapi. Pečote. Papier, skala, nožnice. Skala vyhrala. Nemal som sa vyzliekať. Trošku, tá lopata už má také porisko postaršie. Á, dobre. Dobre. Ale ako píše Pablo Coelho, keď niečo naozaj chcete, celý vesmír sa spojí a pomôže vám. Pomaličky. V takýchto situáciách si hovorím, práve sme možno unikli nejakej veľmi zlej nehode na ceste na Dodomali, na normálnej ceste. Sú to preplnené sviatoční šoféry. Áno, Rastíka, zapni si rekord, to pomôže. Marian práve nakladá výbavičku na odmontovanie kolesa, je 15:39, sme v Banskej Bystrici a ideme naspäť pre veľký úspech, tak Rauke držíme palce. Pablo mal pravdu, vesmír sa spojil a zotmelo sa. Takže 16:20 sme pri aute, tak čo? Mechanici od Toyoty, ako to zvládnu. Ideme na to. No, už sa koliesko narovnáva. To by ako jeden neuveril. Toto sa ti zívne. Pôjde do šrotu. Aj išiel na druhý deň. Ešte, že máme 2 zdviháky. Trvalo nám to 18 minút, to je hanba, ale tak
19 palcovú krásnu novúčkú gumu, nezodratú. Beriem. Tu je to sekúnka. S diskom sme teraz museli bežať do Bartošovej lehôdky, kde sme našťastie mali uloženú pôvodnú sadu pneumatík. Zháňať teraz novú gumu, častokrát v atypickom rozmere, by bola imobilita na niekoľko dní. Je 17:01, sme už na doline v pozadí Beštia. To znamená, ja beriem traktor, sťahujem ho dole pred redakciu. Maroš ide chlapcom do trimíka, akože to sú tak zlatí ľudia, že čakajú na nás, OK. Takže smer Bartošova lehôdka Toyota. Dobre, zvykol som si na ňu, pekne jazdí a ja idem teraz do Bystrice, keď bude koleso, tak beriem Šulka a ideme zase naspäť. Je 18:49, sme pred redakciou a rozhodli sme sa zobrať Peugeot, že nechaj on si tú záchrannú zložku akože odčiní a že vyskúšame, predsa len treba vnímať tie štvorkolky. Tak Šulko, ideme na vec, nie? Ideme na vec, je to presne 6 hodín po mojom výroku pamätnom. Dobre, takže ideme, máme čaj proviantík, tak čaká nás ďalšia skúška. Tak prešli sme s 3008 na druhú stranu, ako hore bez cúvania, úplne že je super. Teraz cítim, že je trošku možno podvozok nižší ako na rávke. Uvidíme, ako to bude cestou späť, lebo keď som išiel s rávkou, tak je to tak ona, takže tiež občas šuchla, a cestou hore už mala urobenú svoju svetlú výšku. A teraz zase to trošku znižujem ten stred. No uvidím ako naspäť, ale táto strana sa mi možno štipinku išla ľahšie s týmto, ale výborne, no. Nad pluginy, nad očakávanie, tak Šulko, dúfam, že tu som tam bude. Tak, Peugeot to prešiel, sme na mieste 19:30, Šulko. Ako nič, sa ti málilo byť doma o 1:00, 2:00. A tak akože teraz sa to vlastne je na mňa, dobre. Trošku si urobíme miesto, nemusíme toľko dvíhať. Je tam. Veď ja som sa zatiaľ pri tom najmenej narobil. Tak ale ty si urobil hlavnú vec, ty si urobil zápletku do videa, vieš? Hej, ja mám tu najťažšiu časť za sebou, ostudu pred importérom. Tucson je pojazdný. Tak po koľkých? Po 8 hodinách snáď opúšťame miesto. 13:30 som točil to video, že opúšťame Liptovské Revúce. Koľko je teraz? 19:55. Šulko štartuje Tucson, no a ideme skúsiť naspäť, ja sa idem otočiť. Tak skúsme. O 20:49 sme zaparkovali v garáži a išli sa pripraviť na ďalší deň. Ten sme začali u Peťa Belka s našou tradičnou prekážkou. S pohnutím v kopci nemala rávka problém, ale na hladší výjazd jej evidentne chýbal výkon zadnej nápravy. V krížení však bola príkladná. Spravila cvak a bola hore. Peugeot, ako sme ho familiárne nazvali, sa tiež potrápil, ale držať baganžu sa vyplatilo. Cítil som, že elektronika sa pomaly, ale isto prepracúva k úspešnému výjazdu. V krížení Peugeot tiež trochu zarozmýšľal, ale v spomalenom zábere krásne vidieť, ako to nakoniec poslal na zaťažené zadné koleso, ktoré ho vytiahlo hore. Tucson so zapnutou trakčnou kontrolou v stúpaní iba bzučal. Vypnutie pomohlo preneseniu výkonu, ale nie vyšplhaniu sa hore. S krížením sa však po pustení a opätovnom zatlačení plynového pedálu Tucson vysporiadal. 3. miesto, a teda 1 bod pre Hyundai, 2 pre Peugeot a 3 pre Ravku. Naša skomplikovaná cesta na vianočnú chatu pokračuje. Vitajte v osade Kysuca alebo pôvodne Otília. Ak ste o nej nikdy nepočuli a netušíte, kde sa nachádza, je to v poriadku. Aj keď ju máme pod nosom, zo všetkých nás som tu bol predtým iba ja. A to sa tiež čudujem, ako čarovne to tu teraz vyzerá.
Osadu tvorí 20 domov, ktoré mali ostať opustené kvôli stavbe priehrady. Tá sa však nezrealizovala. Dnes predstavuje Kysuca, citujem, jednu z najzachovalejších oblastí ľudovej architektúry na Slovensku. Za domami cesta pokračuje hlbokým závozom. A keď poviem hlbokým, tak myslím hlbokým. Mierne sa šmýkame, mierne krížime a husto obdivujeme. Ty vole, čo chlapi, to čo je? Takto čarovne vyzerá vianočný kraj okolo Sihly a Drábska. Na chatu vedú dve cesty. Jedna kolmo hore svahom, druhá stúpanie obchádza. Ktorou sa vydáme? Pomôcka? Jedna z nich je zasnežená. Neuveriteľné, on to dá asi. No až teraz nastal krízový moment. Chlapci, posledný taký vršok, posledný taký kopček predo mnou, kúrnik, ale už sa to nedalo, no tak neviem. Každý z nás si myslel, ja to dám. Aj Vašo. V tomto momente bolo na rozmyslenie, či je moja stopa pomoc alebo príťaž. No je to neuveriteľné, ty vole, ja si fakt stojím. Á, počkaj, idem. No dobre, tak idem skúsiť ja. Rasťo sa rozhodol, že existujúca stopa by mohla byť pre Rávku nesúťažnou výhodou. Len ty asi použitú koľaj, ľudne. Nič, chlapci, to nemá šancu. Tak dookola. S chvostom medzi zadnými kolesami sme z kopca zišli, aj keď niektorým z nás to nedalo. Mne Tucson fungoval do okamihu, keď ma na svahu začalo krížiť. Potom obmedzil výkon a znovu rozbehnutie už nepomohlo. Jednoducho momentum bolo v čudu. Peugeot ešte prekonal sám seba, ale v momente, keď už mal zdanlivo vyhraté, skončil. Napriek tomu vybojoval v tejto neplánovanej disciplíne víťazstvo a 3 body. Druhý bol Tucson a tretia Rávka. Presne opačné poradie ako v nasledujúcom spomalenom zábere. Už sme boli hore a naše problémy zdanlivo končili. Stačí prejsť po hrebení a spustiť sa k chate. Mraky uháňali po oblohe a slniečko sa klonilo nad horizont.
Klesanie guchate, ktoré ste mohli vidieť vo videách Caddy či Golf Alltrack, však prebudilo našu ostražitosť. S plug-in hybridmi sme už kadečo preskákali, ale keďže jediná cesta naspäť vedie nahor a do Jary je ďaleko, ostali sme hore. Sensei na pešo potvrdil naše opatrné rozhodnutie, ešte pre istotu urobil skúšku správnosti trakcie a bolo rozhodnuté. Na chatu sa autami nejde. Vďaka Goodyearu sa nám podarilo zjednotiť obutie na všetkých autách, čiže plug-in hybridný pohon ako taký bol čisto vystavený svojim schopnostiam, a to mimo asfaltu, najmä na snehu. Vašo, ako si to vnímal? Chlapci, príjemne ma prekvapilo, ako plug-in hybrid funguje vo všetkých disciplínach, ale zároveň priznávam, že som trošku zmetený. Čím viacej jazdíme, tým horšie sa mi hodnotí, ktorý z nich je najlepší. Tak, presne, čím dlhšie to robíme, tým viac vidieť, že niektorý vyniká v tejto veci, iný v inej. A nie je to o tom, ktorý je najlepší, ale o tom, aké máte požiadavky a ktorý z nich to najlepšie spĺňa, pretože aj tie pluginy sa správajú rôzne. Ja som trošku favorizoval Ravku, ale dá sa povedať, že tak zapadla. V niečom vynikala a v niečom zase ma maličko, nie že sklamala, ale čakal som viac. Za mňa ten plug-in hybridný pohon ukázal viac, než som čakal, hoci má svoje špecifiká a nie je to úplne klasická štvorkolka, ale bolo to lepšie, než som očakával. Tak, poďme sa pozrieť, ako to ale dopadlo na body. To, že sa nám Peugeot vo viacerých disciplínach javil ako skokan roka, nás nepripravilo na prekvapenie, aký bodový náskok pred svojimi súpermi získal. To by sme skutočne na začiatku nepovedali. A čo sa týka váhy bodov, tá je na vás. Dajte viac bodov disciplínam, na ktorých vám záleží a máte svojho víťaza. Nás prekvapivo presvedčil Peugeot. Keby sme zohľadnili cenu, dostal by 3 body Tucson, 2 Peugeot a 1 alebo žiaden Ravka, ktorá je výrazne drahšia. Ak nás pozeráte v premiére, tak vám želáme krásny štedrý večer, príjemný zvyšok sviatkov, šťastný nový rok a ďakujeme za celý rok, čo ste nás sledovali a podporovali. Čaute. Ahojte. A aby sme na Vianoce neostali na sucho ani my, ani vy, rozbalili sme tábor hore, kde dostáva Toyota bonusový bod za trojkolíkovú zásuvku v kufri. Plánovali sme hybridné varenie pri chate a to sa nám nakoniec vyplnilo do bodky. Spájame fosílne palivo s elektrinou. Takže predsa sa točí? Predsa sa točí. Áno. A počkaj, idem po kábli. Vďaka čomu sa točí? Vďaka čomu sa točí? Sensejov lososík, aj keď mierne osmahnutý, bol vynikajúci, nehovoriac o krevetách. Kto vie, čo si o takýchto exotických vôňach hútali medvede nad Kysucou? Snáď už spia. A kým sa stehná pomaly krútili nad červenou pahrebou, my sme predsa zišli do chaty za kúskom tepla. A popri netradičných jedlách z grilu aj za skutočným kúskom Vianoc. Teraz, či budeme zdraví. Chlapi, ale sme zdraví, ako... Pozri sa, akože úplne... No to ja nikdy neviem, že čo, ako... No nesmie to byť na hnilo, ale hviezdička by mala byť taká nejaká pravidelná. Tak to je veľká pravdepodobnosť, že by... Takže... To je toto. A treba... Takto... A cesnak, čak? A cesnak, takto ja som každému dal, tak to koľko chce. Pozdravujeme Marcela a Alchymistu. Ďakujeme za medík. Výborný. Aj keď teraz je takýto, je zabezpečený proti vyliatiu. Lebo
Trošku tu bola arktická zima, ale Všetko poistkou. ešte ďakujeme aj za oplátky. Za oplatky Martinovi. Žulko, ty si ako naše deti, tie. Nestihneš rozdať jedno a už oni idú... A to prečo nedávaš dnu? Ja to iba ma napadlo mi. To by som sa neobklopkol. To nebylo, aby český jezeďák od stolu utíkal. Nio. Nádhera, pán inžinier. Nádhera. Majožovi? Tak, dobrú choďa. Darčeky po tomto. Keď som bol malý, že som to schvátal, kamaráda. Čo mi dali, to zjedol len chytro. No ale si musel čakať, nie? No a muselo sa to jesť. A potom ešte prišiel nápad takedy, že umieme riad deti a potom povieme darčeky. No pravda. Ja som v tomto. Výborné. Žiadne darčeky? Tento večer a toto posedenie bolo pre nás po toľkých peripetiách darčekom a my ho posúvame ďalej vám. Majte krásny štedrý večer, priatelia garážisti. Šťastné a veselé Vianoce a nový rok 2022.